na budove som ešte jedného chcel položiť. Pozor. A to pre teba bol. On išiel niekoho kupovať, no. Hej. Jaj. Dovaj, stojeno. Tak ja si myslím, že... Myslím, že je lepšie ak nastaviť. Utekaj. Nabí si alebo niečo. Jebať ho. Choď ho zabiť! Máš 9 nabojov! Ne! 9 nabojov! Ja, tam. Ja, tam.